Čaute ľudia, moje meno je Selassie, vítam vás na channeli Selassie Extra a najbližšie dni budú vychádzať videjka z Aramburu kempu, na ktorý sme akurát prišli. Momentálne sa nachádzame v hoteli, v našej exkluzívnej hotelovej rúmke. Idem vám ju ukázať, ale najprv vám chcem ukázať taký štartovací balíček, ktorý sme dostali. Betka v ňom mala takúto peknú čapicu, takéto pekné Vans okuliare, Aramburu tričko a strašne veľa nálepiek. Ja som v ňom mal takéto Vans okuliare, takúto čapicu a takisto Aramburu tričko a neskutočne veľa nálepiek. Lenže sme sa rozhodli, že si to s Betkou vymeníme, teda aspoň tie okuliare, že si s Betkou vymeníme. Takže tu za mnou sú vchodové dvere, spravíte raz, dva, 2,5 kroku. Dostanete sa do kúpeľne, ktorá je mega miniatúrna. Keď spravíte raz, 2, 3, 4 kroky, dostaneme sa k posteli, ktorá je veľmi pekná. Keď spravíte raz, 2,5 kroka s malou otočkou, dostanete sa na balkón. Máme veľmi pekný výhľad. Za chvíľku nám začína obedík, potom si ideme požičať snowboardíček, na ktorom som nikdy v živote nestál, takže to bude celkom zaujímavé a ideme pravdepodobne na kopec. Mám trošku obavy, pretože keď som videl ten kopec, tak mi tak trošku stiahlo kakáčik, pretože ja sa celkom bojím výšok a bojím sa aj rýchlej jazdy, takže neviem, či to psychicky zvládnem. Každopádne GoPročku budem mať stále u seba, takže uvidíte absolútne všetko, čo sa bude diať najbližšie dni. Tak ideme si akorát požičať veci, teda ja si idem požičať veci, lebo som sem došiel jak úplný chudák. Nemám nič. Mám rukavice, Marcel. Včera sme o 9:00 večer kúpili za 15 € posledný pár rukavíc, ktorý mi sedel. Takže som celkom vychytal. Aký som tu mal štvrtok? Postavili sme pár, stratil som statív. Áno. Hen ten veľký? Nie, ten menší. Jaj? Ale tiež dosť veľký. Stratil som rukavice. Áno, to pristávame parku. A večer sme vyšlapali hen tam na ten kopec, fotili sme nočné fotky. Hej. A keďže som stratil statív, tak som si robil statív s mojimi 2 telefónmi. A jeden z nich som tam zabudol položený na vleku. Tak, akurát sa všetci pripravujeme a pomaličky ideme na svah. Mám mŕte svek, takže no neviem, začínam byť trošku nervózny. Najhoršie bude podľa mňa, keď budem musieť ísť na nejakej drbnutej pomičke. Celý sa tam dokrútim, popadám a dolámem sa. Ako prvá jazda? Prvá jazda bola úplne kriplácka. Zišiel som kopec bez toho, aby som sa zabil. Ideme na lanovku si to zopakovať. Bolo pár pádov, ale v pohodičke. Žijem. Ten výhľad je úplne neskutočný, ľudia. Dostali sme sa na vrchol. Je to tu mega pekné, jediný problém čo je, že sa mi vybíja GoPročka, takže neviem ako dlho budem môcť točiť. Každopádne sa asi poučím a poriadne si ju nabijem, aby som mohol zajtra točiť ešte viac. Uvidíme, koľko toho stihneme natočiť, nič vám nesľubujem. Tak tento bol dobrý. To bude super. Takže prvýkrát stojím na snowboarde a ide mi to podľa mňa mega super, mega ma to baví.
Zatiaľ si len tak chillovo jazdím, ešte sa trošku učím čo a ako, občas padnem, ale je to v pohode progres. Zajtra začnem asi sa učiť už také tie oblúčiky a veci, takže po piči, som rád, baví ma to. Ahoj. Takže vidíme sa. To je Majco? Majco, náš inštruktor, veľký šéf. Á, počkaj, dostal som krč. Čo mám robiť? Ideme posledný krát dole kopečkom. Tak na dnes sme hotoví, akurát šlapeme k hotelu, bolo to super. Vždy som chcel jazdiť na snowboarde a teraz sa mi to konečne tak splnilo a v pohodičke. Ani som mockrát nepadol, ale za to keď som padol, tak som padol poriadne. Raz som si, kedy to bolo? Pri prvej jazde hneď niečo som proste padol tak na kostrč. To bolo akože celkom bolestivé, ale som silný chlap, takže som prežil. Ozvem sa vám, keď budeme na hoteli. Prišli sme zo svahu a lahli sme si, že si pol hodinku zdriemneme. Zobudili sme sa o 7 večer. Zmeškali sme večeru. Idem akurát postrihať tento vlogík, takže dúfam, že sa vám ľúbil. Som mega zničený, unavený. Zajtra bude riadna svalovica, ale to nejako rozchodím. Majte sa pekne, určite hoďte like na toto videjko a Betka, dajme im nejakú otázku. Že či majú v šatníku zoradené oblečenie podľa farby. Áno, presne tak. Máte oblečenie v šatníku zoradené podľa farby? Ak áno, prečo? Ak nie, tak prečo? Môžete písať do komentáru. Majte sa pekne a užívajte deň. Čaute!